Už po piatýkrát sa na Žarnovickom školskom ihrisku zišli muži a ženy z dobrovoľných hasičských zborov z celého Slovenska, ale aj Čiech a Rakúska na ďalšom ročníku železného hasiča. No tento raz organizátorov zaskočila enormná účasť súťažiacich. Kým po minulé roky bolo prihlásených zhruba 70 dobrovoľných hasičov, túto nedeľu ich prišlo do Žarnovice až 118. Museli preto urobiť aj určité zmeny v organizácii samotnej súťaže. Najväčší rozdiel bol v tom, že sme išli na dve trate, aby to teda išlo rýchlejšie, aby to bolo zaujímavé aj tie súboje aj pre divákov, aby sme mohli vlastne aj väčší počet pretekárov prijať a také, aby to bolo atraktívnejšie a pribudla nám aj kategória, bol to taký pokus, vlastne, že to boli aj ženy s aktívnym dýchacím prístrojom, boli síce len 4, ale aj to je úspech. Inak kategórie zostali v pôvodnej podobe. Muži ženy šport, muži ženy iron a tento rok muži aj ženy master. V tejto novej kategórii už žien sa na treťom mieste umiestnila Dominika Radošová, na druhom Lucia Bartfajová a víťazkou najťažšej disciplíny sa stala Ivana Čičmancová z DHZ Kocurany. V Žarnovici som už súťažila, minulý rok to bola moja premiéra, ale bola som iba v kategórii Iron, tam som skončila štvrtá, dnes som išla v Mastri a vyšlo to na prvé miesto. Perfektne, takže ste museli celý rok asi poriadne trénovať. Trošku som potrénovala a bolo to vidieť. U mužov v kategórii Master s aktívnym dýchačom sa na treťom mieste umiestnil domáci Tomáš Bobiš, na druhom František Ridzoň a prvé miesto si do Čiech odniesol Ondřej Ševčík. No, pomohli mě tady moji kamarádi, co mě hodně jakože poháněli, protože jsem pokazil rozdělovač a tam už jsem myslel, že to vzdám, ale kamarádi mě hodně pomohli, takže hodně veliké díky jim. Takže správná motivace od vašich kolegů? Obrovská motivace. A jste boli taky rozhodnutí, že dneska si sem jdete pro pohár? Ráno jsem s tím víceméně počítal a potom po té chybě jsem měl opravdu chuť to i vzdát. Súťaž trvala skoro 8 hodin, no niektorí to nebrali ako povinnosť, ale skôr naopak ako zábavu alebo ako rodinný výlet. Takýto si spravili s deťmi aj Fedorcovci z Volice, kde obaja súťažili, obidvaja skončili na treťom mieste v kategórii šport a dokonca sa na takejto súťaži aj zoznámili. Áno, manželka vyhrávala pravidelne niekoľko rokov spätne prvé miesta na týchto súťažiach, ale potom sme mali takéto dva pokladíky. Takže mala odluku 5 rokov od súťaží a teraz sa do toho odhodlala naspäť vrátiť. Takže už dávate detičkám takýto príklad? Áno. Asi najväčším prekvapením pre prítomných bolo, keď sa na štartovnej čiare objavila aj primátorka Žarnovice. Samozrejme, mimo súťaž. Prekonala som samu seba, som rada, lebo viem, že nejakí páni mali teda aj okolo 8 minút, ja som mala cez 5 minút. Ráno ma jedna kamarátka tu zlomila z DHZ Hodruša. Vyskúšala som si to a akože je to fajn, akože človek zistí, že má tie svoje limity a ako to vlastne ide. No. Primátorka za svoj výkon dostala aj ocenenie najväčšej bojovníčky. Ocenení boli aj iní, najväčší bojovník, najmladší či najstarší účastník. Dobrovoľným hasičom z Hodruše a Žarnovice ako organizátorom sa teda podaril úspešne zorganizovať aj 5. ročník železného hasiča. Myslím si, že to bol celkom úspech. Možno, že ešte by sme sa s pani primátorkou skúsili dohodnúť, že by sme sa presunuli už možno, že na štadión, ak by sa dalo. Lebo tento školský areál je síce veľmi dobrý, je prakticky v strede mesta, ale už nám začína byť dosť tesný, tak uvidíme. No.